Dneska vám predstavíme maminku Matildu. Matilda prišla zo veľmi zlých podmienok, bola odobratá aj so svojimi 6 šteniatkami. Matilda momentálne je maminka na plný úväzok, vychováva naše malé ratolesti, ale už ju necicajú, už pijú a papajú normálne stravu pevnú, takže im budeme hľadať čo chvíľa nové domovy. Matilda je vo fáze vakcinácie a ešte sa bude sterilizovať a potom si hľadá tú najúžasnejšiu rodinu na svete. Však Matilda, je to veľmi jemná fenočka, trošku sa bojí manipulácie na voditku, lebo žila na voľno v svojej predchádzajúcej rodine, takže ju budeme musieť trošku naučiť na voditku a trošku ju socializovať. Matilda je vhodná k dospelým ľuďom, odrasteným deťom si myslím, aj do bytu alebo do domčeka s prístupom vnuka. Prvý psík je Miran. Je to malý, huňatý, živé striebro. Momentálne bude druhýkrát vakcinovaný, je čipovaný aj očervený. Za týždeň môže ísť domov. Bude to pravdepodobne stredne veľký psík s dlhšou srsťou. Sú úplne geniálni, veľmi rád sa hrá, veľmi rád papá. A bude sa musieť trošku naučiť na voditku, ale to je banalita. Ďalší adept je malý Marvel. Marvel je trikolóra, takže je čierny, biely a trošku hnedý. Je to psík, bude hladkej srsti. Stredne veľký, pravdepodobne ako maminka, takže okolo tých 10 kg dospelosti. Je to malé živé striebro, veľmi zlatý, komunikatívny, veľmi rád sa hrá, veľmi rád papá. Ďalšia fenočka je Mandy, je to malé striebro, má okolo 2 mesiacov, bude momentálne druhýkrát vakcinovaná, veľkosť predpokladáme stredný vzrast, je veľmi milá, komunikatívna, veľmi rada sa hrá so súrodencami a veľmi rada papá. Ďalšia fenočka je malá Mira. Je hnedej farby, bude strednej veľkosti, má polodlhú srsť, je veľmi milá, zlatá, taký mojkací typ. Je veľmi odvážna, komunikatívna, veľmi rada sa hrá so súrodencami a veľmi rada papá. Ďalšia fenočka je malá Moka, je hnedej farby, hladkej srsti, bude stredne veľká do 10 kg. Je to malé živé striebro, je veľmi zvedavá, komunikatívna, mňa obsedí na jednom mieste, čo je aj vidno. Je to také malé šidlo a veľmi rada papá, veľmi rada sa hrá a veľmi rada spoznáva nové prostredia. Momentálne je druhýkrát vakcinovaná, takže domov môže ísť cca za týždeň. Posledná adeptka je malá Melanie, je to veľká speváčka, veľmi rada ujúka, zavíja, bude dlhej srsti, stredne veľká, je to ako každé jedno šteniatko veľký šinter, nezbedník, veľmi rada chodí na prechádzky a spoznáva nové prostredie, veľmi rada sa hrá so svojimi súrodencami a rada papá. Naše šteniatka budú k odberu za týždeň, momentálne budú druhýkrát vakcinované a za týždeň môžu ísť domov. Budú vakcinované, budú čipované, sú očervené a odblšené. My sme si ich všetkých pomenovali na začiatočné písmeno M, aby sa nám to ľahšie zapamätalo a sme si tak spravili takú skupinku M-iek. Ale každý majiteľ si môže to svoje meno zmeniť a keďže sú malinké, tak oni sa veľmi rýchlo naučia na svoje nové mená. Není podmienka asi nechať to meno toho psíka, čo mu dáme my v útulku.
Vždy sme tu pre svojich adeptérov. Keď budete mať akékoľvek otázky, čo sa týka výchovy, výživy, výcviku, tak veľmi radi vám vždy pomôžeme, ukážeme a podelíme sa o svoje informácie aj s novými majiteľmi. Takže sa nemusíte báť adoptovať si aj takéto malé striebra. Len potrebujú dostatok času, energie a lásky. A všetko sa rýchlo naučia.